5. apríl a hodinky čoskoro odbijú poludne a my netrpezlivo čakáme na autobus, ktorý nás odvezie priamo do Paríža. Posunuli sme sa v čase o 20 hodín a sme konečne tu, v Paríži. Parížský Panteón je historický objekt v parížskej latinskej štvrti. V jeho podzemnej krypte sú uložení významní francúzski umelci, filozofi a vedci ako napríklad Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Victor Hugo, Pierre Curie a Maria Curie Sklodowska ako jediná žena. Práve sa nachádzame vnútri Panteónu. Nachádzame sa pred katedrálou Notre Dame, ktorá sa nachádza na ostrovčeku Cité. Každému môže byť známe zo svätoznámeho diela Viktora Huga Chrám Matky Božej v Paríži. Zaujímavosťou je, že nikdy nebola dokončená. Každá správna gotická stavba mala mať aj vysoké stupené veže, ktoré tejto katedrále chýbajú, ale zvyšné sesterské katedrály Chartres a Reims však majú. Už po prvom dni sme si Paríž zamilovali a dnes na nás čakajú nové pamiatky a zážitky. Ako prvý dnes máme na programe zámok vo Versailles, ktorý vznikol v čase vrcholu kráľovskej moci vo Francúzsku ako symbol absolutistickej monarchie. Za budovou zámku sa rozprestiera Versailleský park, ktorý je neoddeliteľne spätý so zámkom. Jeho krása spočíva najmä v tom, že je veľmi prehľadný. Z hornej zámockej terasy sa naň rád díval Ludovít XIV a teraz sa naň pozrieme my. Nachádzame sa pred múzeom Louvre. Kedysi to bol hlavný palác kráľov, neskôr ho zanedbávali kvôli Versailles, ktorý dal postaviť kráľ Ľudovít XIV. Dnes sa v areáli nachádza napríklad sklenená pyramída, ktorá tvorí hlavný vstup do zámku. Určite sa vám spojí s filmom Da Vinciho kód a samozrejme s jeho maľbami. Montmartre, alebo
alebo štvrť umelcov, sa nachádza na vyvýšenine nad Parížom. Je známa hlavne svojim nočným životom, najmä v oblasti námestia Pigalle, kde sa nachádza známy podnik Moulin Rouge. Takisto je tu známa aj bazilika Sacré-Cœur, ktorá je vďaka svojej polohe najvyšším bodom Paríža. As soon as science apart, nobody said it would easy. All is the shame, all is the part. Hej, a poďte ťa. Les escaliers. Nachádzame sa v najmodernejšej časti Paríža. Vítajte na La Défense. Hop in that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my Geary, that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night, cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot, cause we ballin' and spittin' up Patron every hour. Look, mama, ow, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody power. Champs-Élysées alebo Elizejské polia je najprestížnejšia a najširšia ulica v Paríži. Svojimi kinami, kaviarňami a luxusnými obchodmi so špecialitami je Champs-Élysées jedna z najznámejších ulic na svete a s nájomným $1,4 milióna na rok na 100 metrov štvorcových predstavuje druhú najvyššiu cenu nehnuteľnosti na svete po newyorskej Fifth Avenue. Poďme si ju pozrieť. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. Teraz už stojíme pred slávnym Arc de Triomphe, alebo inak pred víťazným oblúkom, ktorý dal postaviť Napoleon Bonaparte na znak svojej sily a víťazstva vo všetkých vojnách, ktoré vyhral. Začína sa tu slávny parížsky bulvár Avenue des Champs-Élysées. Na stenách oblúka sú uvedené boiská, na ktorých bojovali Napoleonovi vojaci. Vprede pod oblúkom je umiestnený hrob neznámeho vojaka s večným ohňom, pri ktorom sa konajú rôzne vojenské oslavy. Eiffelova väža je najvyššou stavbou v Paríži a je jedným z najznámejších symbolov sveta. Zaujímavosťou je, že pri výstavbe narazila na odpor parížskeho obyvateľstva, ktoré ju považovalo za poškvrnu. Pobúrení umelci ho nazvali tragickou pouličnou lampou a vnímali pochmúrny tovarenský komín ako zneúctenie Paríža. Dnes ale všeobecne platí, že Eiffelova väža je jeden z najkrajších príkladov architektúry sveta a aj Parížania si ju láskyplne nazvali Železná dáma.
úžasne strávených dňoch v hlavnom meste mody odchádzame. S obrovským množstvom zážitkov, fotografií a spomienok. Dúfame, že sme v Paríži neboli naposledy. Au revoir!